Len 150 kilometrov od Bratislavy v strede malebných kopcov a lesov južného Burgenlandska sa nad kúpeľným strediskom Bad Tatzmannsdorf týči Reiterov rezort, ktorý zahŕňa aj detský hotel Avance. Ten patrí medzi 4 najlepšie detské hotely siete Leading Family Hotels and Resorts. Filozofiu týchto detských hotelov tvoria také 4 základné piliere. Leading Family Service, najlepší hotelový štandard, Leading Family Childcare, starostlivosť o deti počas celého dovolenkového pobytu, Leading Family Leisure, to sú rôzne vodné svety, detské svety, rôzne atraktivity pre deti a rodiny a Leading Family Spa. Všetky 4 hotely ponúkajú exkluzívne beauty a wellness centrá. Majiteľ tohto Eldoráda pre rodiny Karl Josef Reiter rozumie potrebám detí, ale aj rodičov. Sám je otcom 4 detí. Čo teda tento rodinný raj ponúka? Wir sind Mitglied von der Leading Family Resorts, das heißt, man muss die Keďže patríme do siete Leading Family Hotels and Resorts, považujeme za povinnosť splniť svojim hosťom aj ich najnáročnejšie požiadavky. Naším cieľom je vytvoriť rodinám dokonalú dovolenkovú atmosféru a deťom nezabudnutelné prázdniny bez ohľadu na ich vek. K tomu patrí samozrejme dobrá a chutná kuchyňa, kvalitné vína a miešané nápoje a je dôležité pripomenúť, že pobyt v našom hoteli je all inclusive. V hoteli si rovnako do sítosti užijete sauny, ako aj vonkajšie a vnútorné bazény s toboganmi. Na svoje si prídu aj priaznivci zeleného športu. Naše 9 a 18-jamkové golfové ihriská patria medzi najobľúbenejšie v regióne, a to aj vďaka profesionálnej golfovej akadémii Davida Ledbettera. U detí sú obľúbené aj poníky a ušľachtilé plemeno Lipizan, na ktorých si môžu zajazdiť alebo sa previesť v koči. Malí maškrtníci majú k dispozícii vlastný jedálny lístok a bufet. Na ploche vyše 1000 metrov štvorcových nájdú deti rozprávkový zámok, zvieratka, s ktorými sa môžu hrať, a radosť im urobia aj naši maskoti Kazimír a Lili. Mamičky si prídu na svoje v kozmetických butikoch a skrášľovacích a relaxačných salónoch, ktoré sú balzamom na telo i dušu. V bazénoch s liečivou minerálnou vodou a masážnymi tryskami si oddychnú nielen oni, ale aj oteckovia. O ich ratolesti sa v tom čase postará 20-členný profesionálny a mnohojazyčný tím opatrovateliek a animátorov. Detský klub garantuje odbornosť personálu a podľa potreby aj individuálny prístup k deťom. Najslnečnejšia časť Rakúska, tak aj takýto prívlastok má Burgenlandsko. Zaručených 300 slnečných dní v roku garantuje dostatočné načerpanie energie pre každého člena rodiny.